Krásne a rozmanité. Srdce Európy. Nádherná príroda, mnohotvárna kultúra, jedinečný folklór. Ale Slovensko už nemusí kresliť iba svoj zvyčajný obraz. Píšeme iný, moderný príbeh. Príbeh o progresívnej a lákavej krajine, ktorá je schopná priťahovať talenty a investície. Sme malá krajina a neoplývame nerastným bohatstvom, preto musíme predávať myšlienky. Ak je niečo, na čo môžeme byť naozaj hrdí, je to sila ideí. Preto predstavme svetu Slovensko, v ktorom sa nápady rodia, ale aj menia na skutočnosť. Predstavme krajinu dobrých nápadov. Pretože Slovensko je dobrý nápad. Good idea, Slovakia. Jednoduchá, silná myšlienka, ktorá môže inšpirovať svet, ale aj samotných Slovákov. Good idea, Slovakia je sloganom a zároveň aj značkou Slovenska. Mnohovrstevná typografia vytvorená s použitím písma svetoznámeho slovenského dizajnéra vyjadruje rozmanitosť a bohatosť nápadov. Good idea, Slovakia.